Zovšadiaľ a zo všetkých médií sa na nás valia reklamy na probiotika. Ktoré probiotika sú tie najlepšie? Moje meno je Dana Vavricová, pracujem viac ako 20 rokov ako internistka. Nemám patent na rozum a nechcem povedať, ktoré sú tie najúžasnejšie. Máme reklamu na všetky možné, živé, neživé, liofilizované a personalizované a neviem ešte aké probiotika. A probiotika už sa dávno nepoužívajú len pri liečení antibiotikami. Práve tá spotreba v tých lekárniach si myslím, že sama o sebe hovorí o tom, že tušíme, že ten mikrobióm nášho čreva súvisí s našim zdravím. A súčasne narastá počet pacientov s takými funkčnými poruchami trávenia, tých tvorí okolo 15 až 20%. A to sú pacienti, ktorí naozaj pravidelne vymieňajú probiotika a snažia sa s nimi poriešiť svoje zdravotné problémy. No veľmi sa im nedarí. Prečo? Určite mi dáte za pravdu, že keď budete mať hnisavú angínu, tak pôjdete k lekárovi pre antibiotika. Asi sa nebudete liečiť probiotikami. A presne o tom to je. Dnes vieme, že porucha mikrobiomu tenkého čreva závažného stupňa, to znamená tzv. SIBO syndrom, je spôsobený 3 alebo 4 základnými baktériami. A tieto baktérie nebudeme prebíjať a nebudeme sa s nimi pretláčať probiotikami. Na liečbu takejto dysmikrobie, poruchy mikrobiomu tenkého čreva, poruchy toho biofilmu, toho mikrobiomu, ktorý je prisadnutý na sliznicu tenkého čreva, patria antibiotika. A na to, aby sme tie antibiotika dostali, potrebujeme zistiť, aké baktérie v tom tenkom čreve žijú. Vyšetrenie mikrobiomu hrubého čreva sa stalo takou komerčnou záležitosťou a ponúkajú ju mnohé súkromné spoločnosti a mnohé laboratória. Pravda je taká, že sa z neho veľa nedozviete o tom, čo býva vo vašom tenkom čreve. A tenké črevo tvorí 90% plochy celej tráviacej trubice. A preto by sme mali zabudnúť na to, že si ho nebudeme všímať tak ako doteraz, ale že mu naozaj budeme venovať čo najväčšiu pozornosť. Kde je problém? Problém je v tom, že až v roku 2018 sa niekde v Amerike vlastne vynašlo inštrumentárium, ktoré dokáže naozaj získať takú presnú a nekontaminovanú, nezašpinenú vzorku mikrobiomu tenkého čreva. A zistili sme, že ten mikrobióm z tenkého čreva sa výrazne líši od toho, čo dokážeme vyšetriť v stolici. A že ten mikrobióm je pri poruche tzv. SIBO syndrómu, to znamená pri prerastaní baktérií v tenkom čreve, posunutý smerom k 2, 3 alebo 4 typom mikroorganizmov, ktoré vieme zistiť. Dokážeme zistiť plyn, ktorý tie baktérie produkujú, dokážeme zistiť vodík, dokážeme zistiť metán, v Amerike dokážu zistiť syrovodík. A podľa týchto 3 základných plynov vieme, že ide o infekciu bakteriálnu, ktorá vzniká pri nerovnováhe mikrobiomu v tenkom čreve a vieme cielene antibiotikami riešiť takéhoto pacienta. A na čo je to všetko dobré? Aby ste prestali patriť medzi pacientov s tzv. Funkčnými poruchami trávenia. To sú tí, ktorí pochodili po doktoroch a tí doktori už sú z nich takí trošku nešťastní, pretože im nevedia pomôcť. Nič sa také závažné nezistilo a napriek tomu ten pacient sa stále sťažuje. Má bolesti brucha, má nejaké nafúkovanie, má krče, má hnačky, nevysvetliteľne niekedy po takej stolici, po jedle, niekedy po takom jedle, raz, dvakrát za týždeň, niekedy každý deň. A nič sa mu nezistí. Doktor je frustrovaný, pacient je frustrovaný, nevidia riešenie. Nevideli ešte niekoľko rokov dozadu. Dnes vieme, že minimálne 60% z takýchto pacientov vieme ukrojiť a vieme im pomôcť vyšetrením mikrobiomu tenkého čreva dýchovými testami. A práve preto tie dýchové testy majú význam. A keď budeme stále o nich viacej a viacej hovoriť, tak stále viacej a viacej tých zúfalých pacientov, ktorí boli poslaní už aj na psychiatriu, pretože ten doktor nič nevidí a pacient sa stále sťažuje, tak z týchto pacientov vieme stále viacej a viacej ukrajovať a vieme im viacej a viacej pomáhať. Takže zamyslite sa, či patríte do skupiny, ktorá by potrebovala dýchové testy. Prajem ešte pekný deň a príjemné trávenie.